Dnes súťaží družstvo Boat. Drahomíra Nováková, Richard Sele, Tomáš Stejskal, Vladimír Kojš, Marcela Molnárová. Televízia Markýza uvádza Pevnosť Boja. Niekedy aj motika môže vystreliť. Tak toto tu ešte hádam na pevnosti Bojard nebolo. Macejko, Macejko na pevnosti Bojard. Fú, s jakým veľkým hrmotom ste sem pribehli. Kto to je? Slovenské reality. Môžem hovoriť? Ďakujem. Tak toto je družstvo, ktoré dnes obsadilo pevnosť Bojard a je to družstvo Boatu. Kapitánka je Dada Nováková, fitnesska, cvičiteľka aerobiku, jednoducho, žena z gumy. No, to neviem. Dada. Vyskúšam, budem mať možnosť dneska vyskúšať si. Dada, predstav nám svojich kolegov. Marcelka, spevačka, každý pozná. Spevačka, počkaj, Marcela chce spievať, hádam na Bojarde, to snad nie? No, to tu ešte nebolo. To tu ešte nebolo, no ten úvod na to vyzeral, uvidíme, ako budete spievať na konci. Ešte máme zo pár čísel. Ale ja aj výborná športovkyňa, takže sa neobávam. Tento silák je kto? Dvaja chlani z Seatu, z agentúry, ktorá nás sem vyslala. Vlado. Ríša. Ríša. Vlado, Ríša. A posledný, naše mláďatko, my sa tak hýčkame, je Tomáš. Športovec, horolezec, skalolezec. Z gumy. On je hneď, z gumy. Hneď som si myslel, keď som sa pozrel na jeho pavučiu postavu, ruky, hneď som si myslel, že má niečo doslova spoločné s lezením. Ale to je dôležité. On chce byť taký štíhly, pretože vie, prečo je taký, aký je. Však. Prosím ťa, drží diety. Horšie, ak babu. Počúvajte, boatiaci. Vy si tu zavoláte fitnessku, speváčku, horolezce. Vy sa budete tu len snať prizerať na všetko, čo sa tu bude deť. Ale oni sú svalnatí, čo nevidíš? Budeme najlepší. Intelektuáli. Dobre, poznáte pravidlá, takže môžeme si ich v krátkosti povedať. Potrebujete v prvej časti 5 kľúčov na to, aby ste otvorili bránu do dvorany, kde je ukrytý poklad pevnosti Bojard, z ktorého chcete nejaké tie peniažky ukradnúť. Že? Ale aby ste sa dostali k pokladu, potrebujete uhádnuť správne heslo, správne slovo, ktoré môžete zložiť pomocou indícií. Jedna indícia je hore u otca Furasa, a ďalšie dve môžete získať pri dvoch dobrodružstvách. No ale teraz sa vrátime naspäť najprv k tým kľúčom a máme na vás pripravené také ale ťažké prv, veci. Ale ja som ťa nestražil. Nie? Nie? A čo? Oni to aj tak urobia. Okrem toho, oni neprišli za bohatstvom, ale prišli za dobrodružstvom. Vieš, to je také. Dobre, družstvo. Tak keď ste taký dobrodružstiev chtivý, najprv Dada rozhodni, kto pôjde hore Gocovi Furasovi, aby sa pokúsil získať prvý kľúč. Vlado. Vlado. Ešte, že som sa uhla. Takže, Vlado pôjde s Ciferníkom hore. Ciferník, prosím ťa, zober Vlada hore. Pozor na otca Furasa. Otec Furas, neboj sa ho. No dobre, priatelia, vidím, že ste skvele naladení. Takže môžeme odštartovať súťaž? Isté. Áno. Gebuľa, prosím ťa, udri na gong. Od tejto chvíle vám beží 40 minút. Na čo s peňažkami, ktoré, ak ich získate, kam ich venujete? Necháte ich svojmu sponzorovi, alebo si ich necháte vy, alebo... My sme sa rozhodli, keďže sme všetci takí športovo, športu chtiví,
Povedz, Marcelka. Že venujeme tieto peniaze všetky, ktoré tu nás sa nám podarí získať z klubu paraolimpionikov a hlavne teda deťom paraolimpionikom, ktorí aj slávia veľké úspechy aj v zahraničí, a aby sme ich mohli podporiť, aby boli ešte lepší, tak im proste tieto peniažky venujeme. Skvelá myšlienka. Všetko viete, na čom záleží, ako začnete. A všetko je to v rukách Vlada. Vlado už sa potí hore určite vo veži pri oceli Furasovi. Tak sa pozrieme naň a vy mu držte palce. Už je to urobené, už je to hotové. Icom, picom, bol som pri tom, hádanka je na svete. Ciferník! Yeah. Luciferník! Na nič hodník! Uličník! No poď, nech sa ti pochválim svojou novou hádankou. Fantastickú hádanku som vymyslel. Ó, Vlado! Že ste, Vlado? Áno, som Vlado. To je hlavička. Čo, Vlado, čo pijete radšej? Víno alebo vodu? To je hlúba otázka. Čo, víno? Najprv víno, potom vodu. Prečo pijete vodu? Pretože som smedný. A víno? Pretože mám na neho chuť. Á, ja som to vymyslel lepšie. Počúvajte, to je hádanka, za ktorú dostanete možno tento kľúčik. No nie, možno určite. Takže pozor, priprav sa. Je jeden zvláštny pán, keď nemá vodu, vodu pije. Ten jeden zvláštny pán, keď vodu má, nuž, víno pije. Kto je to teraz? Pán, keď nemá vodu, vodu, tak pije vodu. Pije vodu, keď nemá... Keď vodu má, tak pije víno. Kto je to? No, no je to, je to, no, je to jedna profesia, no jeden pán, no, no, no. Čašník. Ó, nie, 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 pozor, čas, čas, čašník to nie je. No, čašník má stále víno. No, no, no. No. Á, koniec, kľúčik ste neuhádli. Je to mlynár, takže kľúčik odchádza do vodičky. Šup, Vladko, porúčam sa. Veľa šťastia prajem. Ciferník, odchod. Je to tak, keď má mlynár vodu, tak je doslova na vode a na chlebe. Ale keď má vodu, tak sa koliesko krúti, mučka sa melie a mlynár si pije vínko. A tak to má byť. Papa. Vlado, ako nemáš? Nevadí, poď medzi nás a po ceste spievaj. Spievame. Tak čo je? Už nejak nespievate. Ale ako? Doteraz sme spievali. Doteraz ste spievali, ale už nespievate. Ako? Nula. Aha, takže nebude to až také jednoduché, že? Kde je Tomáš? Tomáš? Dobre, ty si horolezec. Predstav si, že si niekde pod Everestom, si v stane a zrazu príde lavína, ktorá ti zasype tvoj stan. A ty sa musíš dostať von, aby si ostal nažive. To isté ťa čaká vnútri. Kľúč je dolu. A ty budeš musieť na ten kľúč, keď ho získaš, postaviť množstvo kníh, aby si sa dostal naspäť z toho pomyselného stanu. Trošku sa ti hlavička zamotala? Áno? Neboj sa, my ti pomôžeme. Toto sú tvoje dvere. Používaj rozum. Poďme rýchlo, čas mám. Beži, priatelia. Tomáš musí dostať tento kľúč, ktorý vidíme. To my jednoduché, pretože on ho... Je v tej kocočke. Áno, vlastne v knihe, ktorá... Svieti to tam. Tomáš! Tam je tma? Dobre. No, a teraz ich musí samozrejme naskladať hore na seba tie knihy, pretože v tejto chvíli má zatvorené dvere. Hej.
Čo teraz mám robiť? No tak môžete tie knihy opäť dostať hore. To je celé, hej? Aby vytlačil zámok. Sakra, si to mám spôrť, chytiť do nás. Ja myslím, že áno. Dobre, to robí. Chodte ho povzbudiť niekto, ale k dverám, dverám, aby vás počul. Áno, ideš, darí sa ti, stále sa ti darí. Posledná kniha. Dobre, a to ide. Posledná kniha, ideš na to veľmi dobre, darí sa ti, ešte, vidíme to, je to super. Nech si švihni, aby sa nestalo. Len si trolinku švihni, ale neboj sa nič. Kľud, kľud, bez stresu. Stíhaš, stíhaš. Ešte nie, ešte jedna. Ešte jedna, úplne v kľude. Máš to, držíme ti palec. Super. Áno. No, a ešte, všetky tam. Áno, snaž sa, dobre, snaž sa. Musí tam dať všetky knihy, aby sa ten zákon otvoril. Ešte jedna, hľadaj to nej. Není kniha. Není kniha. Musí tam byť ešte niečo. Tak hľadaj ešte niečo. Zavrataj, ešte hľadaj. Asi by tú knihu mal otočiť smerom hore na... Aha, tú knihu musíš otočiť. Musíš otočiť hore. Počkaj, hornú knihu musíš otočiť k tým stranách, kde sú listy. Áno, dobre. Opatrne. Super. Ale darí sa ti. Nie? No. Otvorené! Áno! Potiahni! Ešte musia otočiť, ešte trošku otoč! Ešte jednu knihu musia otočiť! Tomáš, otoč knihu! Ešte jednu knihu otoč! Ešte jednu knihu musia otočiť. Možno by ju mal strčiť zo spodu, alebo otočiť tú spodnú. Poznáš na najvyššiu možnú výšku! Áno, otočiť ho! Na najvyššiu možnú výšku, lebo... Na najvyššiu možnú výšku ju postav. Otočiť opačne. Už by mal byť otvorené. Ešte nie. Sledujte ten záhode. Úplne zvislo musí byť. Výborne. Áno. Ešte. Áno, ešte kúsoček. Dobre. Ona by mu to nepadlo všetko. Dávaj pozor, aby ti to nepadlo. Dobrý. Super. No, daj kľúč Perhakovi. Zaspívajte si. Macejko, ko, aha, I like it! Ideme za Šperhákom do ďalšej scény! Ideme! No, bolo to tak na poslednú chvíľu, ale tá lavína mala riadne veľa snehu, čo, Natko? Nakoniec si predsa len na to prišiel. Šikový. Tomáš, čím viac kníh človek má za sebou, tým je bližšie k víťazstvu. Myslím sa, že tým viac je človekom. Tým viac je človekom, samozrejme. Dada, poď sem. Andrea, daj dolu mikrofón. Ja ti pomôžem, lebo je to trošku náročnejšie, samozrejme, najmä dáma. Náročnejšie. Tak, aj odopni. Dada, vyznáš sa v tlačenici? Trpíš klaustrofóbiou? Vieš čo? Aj áno, aj nie. Už nie. Predstav si, že vôjdeš do metra, bratislavského metra. A tam je na stanici hrozne veľa ľudí. A ty sa musíš dostať do tých správnych dverí, do toho správneho vozňa. A potom aj naspäť. A moje úlohovie? Tam niekde bude kľúč. No, samozrejme, dám dnes kľúč. Dobre. Dada, drž sa. Je to jednoduché. Vieš? Dada musí nájsť samozrejme ten správny otvor. Áno, Dada, červené. V každej tej siete je správny otvor, ktorý musí vliesť donútra. Dada, nájdi si otvor, pozeraj. Nad tebou, červený je vyznačený. Jeden je červený vyznačený. Poďte bližšie. Poď bližšie, aby ťa počulo. Prvý je červený. Poď, super, máš ho. Tak. Snaž sa byť vždy na nohách zatiaľ, lebo ešte nevieš, čo ťa čaká. Možno nohami je najlepšie, vieš. Dobre. Teraz? No poď, poď. Aby sa nestala vezmi. Dada, poď, musíš to zvládnuť, poď ďalej. Hľadaj ďalšiu dieru niekde. Rýchlejšie. Pridaj. Otvorené oči. Počkaj, ale poď, oči maj, otvorené, ideme. Tu nevidím dieru, vieš? Rýchlo. Prejdi dolu, poď sa dolu, či keď to hore nie je, pozri dolu. Okolo síde sa obtoč, možno niekde bude otvor. Tak, to je ono, poď. Poď, Dada, rýchlejšie musíš, poď. Ešte rýchlejšie ako rýchlo, poď. Poď. Perfektne. A ja už vidím, výborné. Dávaj, poď, máš druhú. Pamätaj cestu späť. A hlavne si zapamätaj cestu späť, keď si tam došla.
si nemohla ako vnúdny hovaný. Aj to hlavný, no. Tak, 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 poď, poď. Výborne. Si hovím asi gumena, perfektne. Sakriš! Poď, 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 pridaj, pridaj, pridaj. Aha, už vidím ďalej. Výborne, výborne, poď. Máš viac ako polovicu času. Poď, poď, pridaj, pridaj. Ale pridaj, ale pridaj. Poď, poď, rýchlo, rýchlo, kľúč a... Tak? Výborne. Tak, poď, poď, odhákni ho pekne, on je asi niekde zaháknutý. Tak, výborne, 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 výborne. Kľúčik do pusy, kľúčik do pusy a takisto ako si prišla, vyjdi von. Ale zvíhaj, zvíhaj, poď, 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 rýchlo, poď, rýchlo, Dana, poď, rýchlo, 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 rýchlo. Poď, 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 poď. Dana, počúvaj, si väzeň a opanovať ťa teraz bude náš holohlavý kamarát, Gebura. My ideme, potom ťa oslobodíme, ahoj, poďme, poďme, poďme. Počkaj, nejak je vás málo, raz, dva, tri, štyri. No. Čo sa stalo? Sáma, tešíš sa? Kapitánka ostala vnútri. Sáma, Marcelka. Tešíš sa? Keďže ste prišli o jednu dámu. Aj by ste jej o druhu. O druhu nie, práve preto ťa posielame hore s ciferníkom Gocovi Furasovi, aby si sa pokúsila o ďalší kľúč. Ciferník zober Marcelu, Marcela, dávaj na ňu pozor. Ta. Ríšo, jazdíš na koňoch? Nie. Nie, budeš si to mať možnosť vyskúšať, ale bez koňa. Necháme ti len a len strmene. Po tebou bude pomyselný kôň a ty budeš musieť zostať v strmeniach. Toto si zapamätaj. Nohu zo strmenia za žiadnu cenu. Takto sa budeš musieť dostať ku kľúču, ak ho dosiahneš, že tvoj. Ak nie, strácate. Pravá ďalší ruka, čas. Pravá noha, pozor, ruka, čas vám beží. Spolu, naraz, dobre? A pozor, kde je kľúč. K tomu bude radiť? Tu môže byť dole. Máš silný hlas? Ríšo, pekne sa vyšplhaj. Super. Tak, to je ono. Bližšie? Poď. Druhá noha, poď, super. Snaž sa mať... Musíš zároveň pravá ruka, pravá noha. Mal by si mať podľa mňa nohy v strmeňoch, lebo by ťa to zbytočne vyčerpávalo. Tak, drž to našpanované ako auto, keď ťaháš, vieš. To je ono, poď ešte. Je to namáhavé, toto? Keď sa chytí v tom oku. V tom oku sa chyť, Ríšo. Super. Ale poď... No, majú tú druhú nohu čo najviac od seba, nemajú pokrčenú, vyťahnutú ho majú, na výstretu. Ty dodržíš vlastne našponované lano. Áno, áno, správne mu radíš, pretože najlepšie je, keď tú nohu nestratíš. Tak, to je ono, to je presne ono, tento systém. A teraz už o niečo rýchlejšie. Super, kľúč je pred ním, je dosť ďaleko, ale má dosť času. Nie, kúsok, poď, poď. Nech tú nohu zvolňuje a nech stojí na tej jednej nohe. No, vypadla mu noha zo strmenia, ale ak ju rýchlo nájde, tak je to v poriadku. Dobre, už nech stojí. Dobre. Nech to tlačie znovu dopredu. Poď, poď, tlač to nohou, tlač to nohou. To je veľmi námahné. Je to veľmi námahné. Poď. To je ono, dobre, to je dobre, ono. Dobre, je dobre, ono. Dobre, dobre. Pokiaľ rýchlo nájde ten strmeň, tak nie je žiaden problém. Koľko mu dostáva ešte? Čas má dobrý, ale... Poď, poď rýchlejšie. Zaber, Ríšo. Poď, máš dobrý čas, je to super. Tak, no, áno. Výborne, výborne. A ešte jeden, tam. Ešte jeden si uvoľní a máš ho. Tak. No. Tak. A jasné, máme ho. Dočiahne na kľúč? Dočiahne. Poď, rozhúb sa. To je ono, rozhúb sa ešte. Pridrž sa. Nespadni. Tak, ale. Poď, poď rýchlo. Poď, poď, poď. Takže máš kľúč? Koľko ich máme? Zdalo sa. Dva. Dobre. Tu ste uspeli, ale poďme sa teraz pozrieť spolu, ako sa bude dariť Marcele, pretože tá je hore u oca Forasa. Sem. Poďte sa pozrieť. Marcela už bojuje. Ah,
jde o kluči. A ještě jde o to, či máte doma zahradu. Máte zahradu? Mám zahradu. A máte v něj aj stromy a všelijaké plodiny, ano? Máte stromy v zahradě? Jaké máte stromy v zahradě? Mám čerešní orech, sliku, hrušku. Výborně, takže pozor, pozor. Nebývá plot sťa plot. Keď zletel z výšky, vraj istý fyzik zastonal. Prišiel mu ale veľmi vhod. Ten plot vraj splodil zákon Newtona. Čo to bol za plot? Teraz. Newtonov zákon. Newton. No v zahrade, pod stromom, si lebedil. Nie, ten plot. To plot ide. Padol dolu. Kto? Ten plot. Aký plot? Čo to bolo? Hruška. Nie. Slivka. Orech. Nie. Jablko. Ó, výborne, nech sa páči. Kľúčik je vám, blahoželám. Výborne, šup, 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 šup. Za svojím kolektívom. Ciferník, ciferník. Ponáhľaj sa, do meniu. Počkajte ho, Marcelka. Je to tak. Ten Newton si lebedil pod stromom, ruplo mu na hlavu. Jablko a vtedy vymyslel zákon zemskej príťažlivosti. No nie? Matejko! Máš! Matejko! Ko, bežíme! Majú ďalší kľúč? Áno! Spevačka je nielen dobrá spevačka, ale aj múdra baba. Aj múdra baba. Dobre, Vlado. Predstav si, že si pred šéfom a žiadaš ho, aby ti zvýšil plat. A on ti ten plat nechce zvýšiť. Marcela, počul som, že si bola veľmi dobrá. Super! Si na ňo veľmi, veľmi najedovaný. A chceš mu dva razy uťať. To isté je vnútri. Ako dvakrát dobre trafíš, máš kľúč. Drsa, Lado. Lado, poradíme ti, ale myslím, že to nebudeš potrebovať. Lado musí trafiť obidva ciele. Ale samozrejme, dajú si trafiť len vtedy, keď stojí na tých šľapajách. Ale nie je nutné, aby na nich stál. Opatrne! Opatrne s bokom! Chlapci, chodte mu poradiť. Že nemusí za každú cenu stáť na tých šlapajách, až potom, keď sa mech blíži tomu cieľu, tak teda... Dobre! Ešte druhý! Musí aj druhý trafiť, ale prišiel na to úplne hravo. Teraz nie je potrebné, aby stál na tom. Hej, teraz nemá dosť veľa. Máš čas, Vlado! Čas, pokiaľ. Nie. On musí vstáť na tých šlapajách. Keď to ide trafiť, tak musíš na šlapajách. A už bolej chyba trafiť. Eurázia! Chvele! Vlado, zober kľúč! Počúvaj, ty sa tak vyzeralo, ako keby si triafal do terčov celý život. Dostal som od celého takú nejakú takú návnadu na to, ako to má spraviť. Dobre, poďme do ďalšej celi. Po ďalší kľúč, piatý kľúč nás čaká. Ako sme na tom? Bohužiaľ. Vyhrávajú oni, majú 4 kľúče. Áno, a teraz budeme mať 5. Vlado. Dobrá rada. Dobrá rada. OK. Ríšo. Poď. Opäť to bude teraz na tebe. Predstav sa takto. A predstav si, že si zlodej a chceš niečo ukradnúť susedov. Lenže sused poriloval záhradu, pretože predpokladal, že niekto bude lakomý na jeho veci a ty nemôžeš ísť po zemi. Musíš ísť po stromoch. A takisto sa aj vrátiť. Toto ti pomôže v kľúču. Drž ho. Poďme hore, nemáme čas. Poďme. Čas vám beží. Nesmieš sa dotknúť zeme. Ríšo. A nechoď rýchlo. My ti budeme hovoriť čas.
Tak a od tejto chvíle ti čas beží. Je dôležité, aby si videl kľúč, kam máš ísť. Možno sa ho len opýtam, či ho vidí. Vidíš ho? Obzri sa. Máš kľúč, Ríšo? Uh-huh. Obzeraj, hľadaj. Čo? Poď hore, poď hore! Poď hore! Skúši, zvládneš to, super! Dobre. Super! Výborne, ideš výborne na to, ideš na to veľmi dobre. Tam sa dá postaviť. Áno. Nech si dá do úst. Nie, nie, to je dobré. Perfektné. Určite, určite ho už videl. Pretože to potrebuje vlastne na to, aby kľúč vybral. Super, drsa. Ale môže sa stať väzňom, ak sa dotkne zeme, alebo ak niečo zhodí. Toto je veľmi kľúčový moment, pomaly. Opatrne máš ísť potom? Pomaly, pomaly. Teraz, pomaly. Pomaly. Prísavku do siete, nechci. Nie, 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 to nie je dobrý nápad. Ríško, chod tady pomalý. Pozor, aby sa ti to nepretočilo. Dobre. Opatrne, nepretoč sa. Drž sa. Áno. Super máš. A načkaj. Pumpuj. To je ono. Odlož to, nepolož to na zem. Áno, prísavku položiť. Polož prísavku. Kľúč do úst. Kľúč daj do úst. Má, má. Času má. Teraz pomaly, čas má vynikajúci. Teraz choď veľmi opatrne, čas máš výborný. Bože, ale mám hlas. Však si spievačka, spievaj mu. Pomaly. Pomaly. Teraz toto je perfektné, to zvládaš výborne. I like it. Ideš. Tu si dávaj jedine pozor, toto bol taký... Dobre, asi ty bod. Super. Úplne geniálne ide. Máš ešte dobrý čas, výborný čas, dávaj pozor. Musíš sa pridržať. Výborne. Nech nepadnú knihy. Super. Ideš. Ríšo. Ideš. Fantázia máme. Počúvajte, máte piaty kľúč. Teraz už budete mať kľúče, také, ktoré vymeníte za indicie. Je vám to jasné? Super. Počúvaj, ty si vážne hrdina. Rozumel si mi všetko? Ty si normálne hopkýr. Zlodej! Ideme na ďalšiu celú, poďme po ďalší kľúč. Skúsime teraz Marcela. Poď. Poď sem. Marcela, vieš sa dobre plaziť? Ja som to prečila. Áno, tak ideme. Dobre, uvidíme. Čo to prídeš na kľúč? Uspela si, ufúra sa. Kľúč. Choď. Kam mám skočiť? Či zatiaľ nie? Snažím sa sústrediť a vidieť môj kľúč. Hovorí to dverám. Veľmi pomaly. Kľúč je pred ňou, vzadu, úplne. Jej, vidím ho, áno. A čo teraz, idem liest po tomto? Áno. To je strašne nebez... Nie, pomaly. Pôjdeš teraz, pôjdeš. Ak nepôjde, počúvajte ma, ticho, jeden je bude radiť. Ak nepôjde pomaly, tak to neurazí. Úplne pomaličky, s roztiahnutými rukami aj nohami. A nech pomaly... Strašne pomaly, roztiahnuté ruky, nohy, pekne kopíruj ten valec. Presne, nech si na to ľadne. Snaž sa držať ťažisko tvojho tela nad ťažiskom. Myslím, nad osou toho válca. Myslím, že už na to prišlo. Perfektne, máš ho. Nech si na to ľahne a nech sa pozera na kľúč. Hlavne si ľahni, lebo ľahko stratíš potom balans, keď neležíš. Nech sa pozera na kľúč, hore. Tak a pozera sa, kde je kľúč, aby si to neprebásla. Pozor. Pomaly. Úplne pomaly. Poď, pomaly, tu pomaličky, ako po zamínavom poli. Máš čas. Nech sa pozera na kľúč. Perfektne. Nech sa pozera na kľúč. Na kľúč sa pozera, pred seba. Počkaj, pred seba, hore. Tak. Tiekaj, kľúč.
Pomaly, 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 pomaly. Ježiš, ďaleko. Pomaličky máš dosť času. Pomaly, pomaly, lebo poď, bez zbytočné by padla. Poď, pomaličky máš dosť času. Nech nejde vysoko s rukami, nech úplne je nasatá na tom valci. Musíš byť nasatá ako had ho kopírovať. Áno, super. Perfektne, vynikajúco. Pomaličky, stoj. Znovu. Ešte raz, poď. Skúsim ešte. Je to hrozne ťažké. Ale môžete mať čas. Čas má dobrý? Máš dobrý čas na to, aby si to ešte zvládla. Si pomaly, pomaly. Je to ťažké. Ešte raz, Marcela, pomaly, pomaly. Nemám čas. Zlata, ne? To nič. No, to sa mi dá sa. Nevidím vám. Ne, ne, poď ešte vyskúšaj. No, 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 nie, nie, nie. Posledný sa nedal vycentrovať, ale inak, teraz už by som to vedela. No, skoro, no. No. Nevadí, máte 5 kľúčov, ideme do ďalšej celi. Tam už viac páči. Ale no tak. No ale tá snaha. Marcela, bolo to zaujímavé. Dotočená. Áno, áno. Smufiniši. Veľmi dobre to bolo. Koľko máme kľúčov? 5. 5 kľúčov. Fú. Tomáš. Ako si na tom so silou? No. No, asi nie. Dobre, to mi vyhovuje. Predstav si, že si niekde v horách, máš ťažký ruksak, zemetrasenie a ty ho potrebuješ preniesť svojim kamarátom. Máš len 2 omily. Tretí omyl, keď šlapneš vedľa, je koniec. Padáš dolu. Tomáš, musíš ísť pomaly a nesmieš sa dotknúť tyče. Iba dva. Časti beží už. Pomaly. Zapamätaj si. Pomaly. To je ťažké bremeno, ktoré sa mu bude hýbať. A nesmie sa dotknúť obručov tej tyče. Aha. Ježiš, to je hrozné. Ak sa dvakrát sa môže, tretíkrát sa kľúč stráti. Hej. Musíš ísť pomaličku. Jeho. Aj tak nás nebude počuť, ako mu radíme, pretože hrozne to hrdí. On sa nesie sredí. Ide veľmi dobre, len tam bude mať pod nohami prekážky. Aha. To za tým hovoril. No tak, aby to nemal také ľahké. Teraz sa dotkol raz. Raz. Áno. Raz. Raz sa dotkol, ešte raz sa môže. Tomáš, to ne, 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 vidíš to. Vidíš to, nedotkni sa. Tam to najvyššie. Toto keď prejde, tak je dobrý. Keď sa sústredí. Super. Ježišmarja, ja mu držím teraz krokne. Tomáš, on má také dobré... Ešte raz sa dotkol a už sa nesmie. A už sa nesmie. Ak sa ešte raz dočne, tak že bude ťažké. Poďme. Jej, vidíš. Už len kusí. Už je ťažké, večer konec. Je to veľa. Tomáš, poď von! Poď von! Poď von! Tomáško, trikrát sa dotkol. Koľko kil? Koľko kil to malo? Nebolo to ťažké, ale to... Co to trehaslo s tebou? Nevadí. Máme 5 kľúčov? Máme dobrú náladu? Máme! Mačejko, mačejko! Ko-ko-ko-ko! Poďte, ťaháte sa hrozne pomaly, veď vám čas uteká. Stáno, ty keby priatelia, si nás pochválil, čo by sa za čo vás mám chváliť? Veď máte len 5 kľúčov, je to síce dosť na to. Koľko? 5 kľúčov. Daj každému, prosím ťa, šperhák jeden kľúč. Vy každý jeden z nich len zastrčte hore do zámkov. Nemusíte ich otvárať, aj tak vám to nepomôže. Nechytajte sa. Ale vítaj, Dada. Ako bolo s Bulom? Je mi to tak ľúto. Počúva, no. Nami. Dobre, ešte jeden kľúč, ešte jeden kľúč. Ešte jeden kľúč. No dobre, priatelia. Dobre, netreba nič s ním robiť. Otočte sa tu. Prvú časť
svojho dobrodružstva na pevnosti Bojard máte za sebou, teraz vás čaká druhá. Musíte získať slovo, ktoré vám otvorí pokladnicu. To slovo môžete získať na základe indície, respektíve môžete ho uhádnuť. Tie indície vám môžu pomôcť k tomu slovu. Prvú indíciu má u seba otec Furas. Takže, kto pôjde k otcovi Furasovi? Dobrovoľne. Vlado? Alebo Rišo? Alebo Vlado, Daťka? Vlado. Vlado ide, poď. Vlado pôjde. Pôjde Vlado? Nie, Vlado. No dobre. Tak. Ciferník. Drž sa, Vlado. Zoberá Vlada. Na druhýka, to je porad. Gocovi Furasovi. Otec Furas bude rád. No a vy čo? Nezmrzla si? Staral sa o teba dobre? Áno, no. Gebuľa? Gebuľa je vynikajúca. Jak väzeň. Jak väzeň. Ako väzeň. No, ale... Je to fajn, je to na príliš, život. Príliš veľa si oddychovala, takže musíme niečo pripraviť pre teba. Dobrodružstva. Dobre? Pozrime sa, ako sa darí Vladovi hore. Ciferník, no ponáhľaj sa, poď. Veď máš dobre pajšle, výborne. Ó, Vladko, vítajte, prišli ste znova pokúšať šťastie. Výborne, ste vojak, boli ste na vojne? Áno. Akú máte hodnosť? Ja som vojak iba. Obyčajný vojak, výborne, to nevadí. Takže dávajte pozor, toto je moja indícia. Moja prvá indícia súvisí s nábojmi a s puškou. S nábojmi a s puškou. Moja prvá indícia súvisí s vojenským výcvikom alebo športom. Strelba. No tak toto nie je možné. Ani tretiu indíciu som vám nedal. Výborný vojak ste. Blahoželám. Utekajte. Máte indíciu, strelbu. Vlado, ciferník, go on. Oh, one, two, three. One, two, three. No, Vlado, čau. Aha. Takýchto vojakov máme. Hneď uhádnu, že na vojne sa jedná o strelbu, že v športe sa tiež jedná o strelbu. Takže je to výborná trefa. Čau. Dada, ľudia vymysleli koleso, potom bicykel, auto, aby sa mohli pohybovať rýchlejšie. Ty si teraz v takom približovadle, pomocou ktorého sa dostaneš donútra, do dvorany, vidíš, medzi tigrov. A tie tigre chránia, strážia dva kľúče, ktoré budeš musieť zobrať tým tigrom pomocou tejto diery tam. Áno. A týmito dvoma kľúčmi otvoriť túto schránku, tie dva zámky, a v tej schránke je indícia. Budeš ju veľmi, veľmi potrebovať. Ak budeš chcieť zatočiť doprava, potiahneš pravou pákou, doľava ľavou pákou. Všetko jasné? Áno? Áno. Pripravená si? Tigre sú, pozri, naštelované na teba. No neviem. Takže môžeme ísť? Dada, máme prvú indíciu, strelba. Takže druhá je na tebe, strelba je naša, strelba. Hop. Bežíme. To je bomba. Bomba len kľúčik nájsť. Ideš dobre, ide. Dopredu. Dobre, nie tak, rovno, vyrovnaj. Naopak. Toto zelené? Áno. Ešte. Dobre. Tak, vyhaj. Mám? Hej. A potom na jerku. Daj si ho dovnútra. A otoč sa a diagonálne na druhú stranu. Po svojej ľavej. Jaj! Poď, ale ťažký, vieš? On je ťažký, jak hovado. Rozkým sa. Hore, dole. Teraz čo? Hore, dole. Neviem sa pohnúť do kelu. Rozkýp sa, to áno, dobre. Sakra s ním, dobre, už viera. No, dobre. A po ľavej, tam to bude za chvíľu. Tak, výborné.
Veľké prekvapenie, ste veľmi, veľmi úspešný. Dobre, no čaká vás druhé dobrodružstvo. Rišo, ty si zoberieš túto prilbu, vôjdeš donútra, kde bude úplná, ale úplná tma. Je tam taký tmavý labyrint. Ty sa musíš cezeň dostať až k miestu, kde ťa čaká krásna Stefany. Len nenechaj sa ňou ovplyvniť. Niekde na nej je napísaná ďalšia indícia. Ak ju nájdeš, budete úspešný. Ak nie, ostaneš s ňou. Tak si vyber. Dobre, Rišo, toto je tvoja príľba. Počkaj, to si mu teraz povedal také, že on tam zostane s ňou. Nasaď si ju na hlavu a niekto z vás, ako bolo v safari, dobre, krásne. Okay. A niekto z vás bude navigovať Riša jeden, pretože vás nebude počuť inak, jeden z vás ho bude navigovať podľa tohto plánu. Tam vzadu, na tomto mieste približne, je krásna Stefany. Počujem cestu. Rišo? Áno. Áno. No kto ho bude navigovať? Vyberte kapitán, si. Kapitán, alebo niekto. Alebo ty. Poď, teda. Čas vám beží, čas vám beží. Dávajte na to pozor. Tu vidíš len toto. Podľa tohto ho musíš. A niekde, ktorý on? Tu ide. Tu začal. Tadiaľ, kade? Áno. Tuto je on, hej. Rovno dopredu. Ideš rovno dopredu. Pár krokov, možno že 4. Otočíš sa popri stĺpe rukou, si ho tľapkaj a úplne totálne po ľavej ruke, tesne okolo neho. Potom by si mal s ľavou dlaňou... Znova ide doľava, aha. Skade! Doprava. Už sme tu. Ideš po takej reťazke a potom odbočuješ ďalej doprava. Ak si tam, mal by si naďabiť na takú... nejakú súd, ideš ďalej naďabiť zase na niečo a na skrinku a ideš ďalej, sa snažíš ísť jemne, rovno a s miernym naťažením akože doľava. Jemne to tak, ale jemne doľava a zase ťa tam stretáva niečo, nejaká kula alebo čo tam má byť. Kde sme? Ideš ďalej stále akože rovno. Túto doprava ideme, hej? Tu ťa počujem. A teraz taká nejaká smrtka, ideš doprava, prejdi rovno. Nejaký terén zvláštny. Zvláštny černý kamene, dole sú kamene alebo húlie, štrk, piesok. Prejdeš to doľava, ideš doľava prejdi a hneď okolo sa daj doprava. A ideš rovno. A hneď doprava. A hneď otoč sa okolo stĺpu doprava. Ideš rovno pre niečo prekračuješ. Jemne prekročíš, za chvíľočku ešte ideš stále rovno. Stále akože rovno. Dobre. Tuto pokrič, tuto pokrič. Dobre, ideš popod niečo, popod nejakú srandu.
Ďalej ideš, ideš, ideš. A niečo prekračuješ zase. Doľava, doľava, doľava. Doľava sa dávaš? Doľava. A teraz už by tam mala byť. Každú chvíľku. Choď, choď. Popod, popod. Popod to. Pod lesto. Tak, tak. Výborne diera. A stále akože rovno, rovno, rovno. Ideš rovno. Rovno. Má svieti. Už tam svieti. Teraz. Zoberie fakt. Už tu postaví a my si dobre poobzerám. Zober fakľu, postav si ju a dobre si ju poobzeraj. Poobzeraj? Poobzeraj, celú ju poobzeraj. Pozor na čas, sleduj si hriadka. To. Hriadka! Máš ju? Áno, hriadka. Majú! Čo to je? Hriadka! Ešte raz si ju vidíte. Zober fakľu, hriadka. Zober fakľu, naspäť! Hriadka! Von, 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 von! Tady je to isto. Nie, nie, nie. A rovno. Hriadka. Čo? Hriadka. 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 Čo máte? Pozor. Hr. Hriadka. Strieľanie, strelba. Sprostosť hriadka. Hriadka nasadená. Zákopy. Vojna. Zákopy. Do nejaké vody som šla. Do nejaké vody som šla. Poďme, poďme, lebo o chvíľočku sa začne otvárať brána. Ale musím uznať, že ste veľmi úspešní. Tri indície, to sa podarí málo komu získať. No. Povedz nám, viete už? Strelba, hriadka, sprostosť, hriadka. Viete postaviť to slovo? Trúfne to si? Prosím, ale... sa obetovať. Kto to bude? Tomáša. Tomáš, takže vlož ruku do tigrej hlavy. Vyber, vyber, vyber. Rýchlo, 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 lebo čas ide, čas ide, čas ide. Čas ide, preži, vyberaj. Po chvíľočku sa začne otvárať brána. Gebuľa nám ohlásil, že uplynulo 40 minút. Načinie! Brána sa otvára. Máte 3 minúty. Ešte jedného. Rišo. Riadka, načinie. Načinie. Čím? Zbraň? Kukurica. Počkajte, načinie. Záhradka. Záhradke, aké načinie? V záhradke, načinie, ktoré sa používa? V záhradke, načinie? No, na vašom mieste ja už by som išiel donútra. Musíte sa rozhodnúť rýchlo. Rýchlo, rýl, sadeň, no, musíte ísť donútra. V záhrade. No, čo? Čo? Sadeňie, aké načinie? Sito. Načinie, načinie. Už chodte donútra, už chodte donútra a tam rozmýšľajte. Aké načinie používate v záhrade? V záhrade z toho vychádzate. V záhrade ja robím pre Boha. Motika! Motika, ale motika vystrelí, poďme. Keď je motika vystrelí? M, M, O, T, M, M, O, T, I, I, O, T, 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 O, Otočte sa, Thierry, otoč tigrou hlavou. Come on.
No ako ste videli, tým správnym slovom bolo slovo motika. Naši súťažiaci postavili to slovo hneď na začiatku, ale potom zlou organizáciou nakoniec vyšli z rytmu a ostalo im príliš málo času na to, aby mohli doniesť viac tých bojardov. Takže si môžeme zrekapitulovať. Prvá bola streľba. Prvá indícia, ktorú mal otec Furas, bola streľba. Hovorí sa, aj motika vystrelí niekedy. Druhým slovom, ktoré naši súťažiaci uhádli, ktoré získali... Ale... Bola sprostosť, hovorí sa u nás na Slovensku, sprostý ako motika. Potom bola hriadka. Hriadka sa okopáva v záhradke väčšinou motikou u nás na Slovensku. No a potom bolo náčinie. Náčinie na okopávanie je motika. No a tým posledným záhradka. Kde sa okopáva? V záhradke motikou. Takže motika. No priznám sa vám, že by som nebola na tú motiku prišla. Hrozne ma štve, že ste mali tak málo času. Vy ste tam naturovali nad tým slovom minútu. Ono to je, to sa nezdá, keď na tom stojíš, tak hrozne zlý prehľad náš. Zvolili ste zlý postup. M, O, T, traja ste tam boli, alebo štyria, a potom ostatné gule dať. Vy už ste boli v akcii, už ste to mali postavené, ale potom ste nevedeli jeden stav z gulov na tom istom písmene. Ale kapitánka, aké to bolo? Ako celé, no. Celé super. Ešte raz. Ale pravidlá tejto súťaže jasne hovoria, kto už raz vstúpi na pevnosť Bojard, už sa sem nevráti. Súťažiť určite nie. Marcela, zaspievala si aj zasúťažila. Zasúťažila, zaspievala, zajačila, všetko dohromady, ja som spokojná. A teda, ak je tam málo peňazí, tak nech tí, čo sme to chceli im dať, nech sa snažia, nech vybavujú niečo pre nás. Bohaťáci, aké to bolo? Spokojne, veľmi dobre to bolo. Zvládli sme to, si myslím, tak akurát. V tom tmavom labirinte bola dobrá Stefany. Aj si na vysiaľ. Nemá som časť môcť okureť, ale bola dobrá. Tomáš. Pohode. Ešte som roztrasený. Ešte máš roztrasené ruky. Dobre, takže ešte raz si pripomenujem, kam pôjdu tie peniažky, ktoré ste získali. Nie je síce veľa, ale predsa len. Ale sú poctivé. Mali by ísť na olympijský výbor pre postihnuté, mentálne postihnuté detičky, ktoré sa snažia v zahraničí aj u nás doma vyhrávať na rôznych takých olympiádach. A musíme povedať, že sa snažia fantasticky, tí naši paraolympiáci boli úplne úžasní. Šperhák a Ciferník, doneste peniaze, aby sme zistili, koľko naši súťažiaci vyhrali. Dáme to hore na displeji. 8890. Takže predsa len, dobre, zoberte si tie peniaze, kto je kapitán, Dada, a ty s nimi pocestuješ do Bratislavy.